zažívam už náš umelecký súbor sem aj so sviečkami. Je to taká tradícia na Noci divadiel, že vždy s tými sviečkami si spomenieme aj na tých, ktorí tu už s nami nie sú. A zaspievame vám skladbu z našej obľúbenej inscenácie Balada pred banditu. A potom by som ešte poprosil o pár slov pána Viktora Sava. Takže Balada pred banditu. Zabili. Alebo aj vy ľudia, čo ste tu, lebo sloboda nie je automatická vec a modlím
Modlíme sa teda za slobodu v celom svete. Milostivý Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti, že aj svetlo, ktoré držíme v rukách, nám symbolizuje, že ho nemôže pohltiť tma. A nedovolil by sme si aj my to svetlo nechávali len pre seba. Ďakujeme Ti, že sme slobodní, ale zároveň chceme slúžiť Tebe. A Tebe slúžiť to znamená rozsievať lásku a pomáhať ľuďom aj na Ukrajine, alebo aj vo všetkých vojnách vo svete. Ďakujeme Ti za tento fantastický večer, za večer divadiel, ktoré sa rozpráva, ktorá je najmä tom o slobode. Nedaj nám nikdy, aby z ľudského srdca vychádzalo obmedzenie pre dôstojnosť druhého človeka, národa alebo rasy. Vážime si slobodu, ktoré máme, vážime si svetlo viery, ktoré svieti. Možno niekedy si myslíme, že kráčame v tme, kde si, možno aj s vojnou na Ukrajine, ale my vieme, že Ty si Boh lásky, pokoja a svetla. Pane Ježiši Kriste, požehnaj pokoj vo svete, o to ťa prosíme. Amen. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Tieto sviečky teraz, máme tam taký symbolický nápis Sloboda pred divadlom. Troška taký odkaz aj na odkazy, ktoré sa objavili pred divadlami alebo pred divadlom na Ukrajine. Ďakujem vám za túto noc divadiel, ktorá bola veľmi silná a otvorila, myslím si, že mnohé srdcia. Ďakujem vám, že ste prišli. Takáto hojná účasť nás veľmi teší a pevne verím, že o rok bude tá noc divadiel už viac s úsmevom a s radosťou. Ďakujem. Dobrú noc.